Takže cez deň je to tu riadna divočina. Ahojte priatelia, by sme vám chceli ukázať tento celý rezort, ako vyzerá. Výhoda je tá, že máme veľmi blízko reštauráciu a takisto aj bazény. Takže vám zatiaľ chcem ukázať, aký máme výhľad. A týmto smerom máme reštauráciu. Je možnosť jesť aj vonku, ale vzhľadom na to, že už ráno je tých 32 stupňov, tak je lepšie sa najesť vnútri v klimatizovanom priestore. My teraz ideme donútra. Ideme si pozrieť, čo majú na raňajky, ale väčšinou to je klasika ako vo všetkých rezortoch. Tu sme boli v reštauračnej časti, kde sa podávajú raňajky, obed, večera. A hneď oproti je talianská reštaurácia, kde sa dá ísť formou à la carte, objednať sa minimálne deň vopred. A tu je vlastne takto. Tu je taká tichšia časť, samozrejme, že teraz tu nikto nie je. Ale vyzerá to tu príjemne. Ideme vám ukázať, ako vyzerá hotel vznútra, recepcia, lobby časť a taká oddychová. Po schodoch sa ide do lobby baru a na recepciu. Lobby bar, ktorý je otvorený od 10. hodiny. Je tu celkom príjemne, ticho. Jediný mínus, čo tu je klimatizácia dosť hučí, ale zase na to, ako je tu teplo, tak je to celkom v pohode. Si to pozrieme vonka, tuto je vonkajšia terasa, tu sa robia vystúpenia, keď sú zábavy, detské predstavenia a takýto je tu výhľad, vonkajšia terasa. Priestor je krásny, svetlý, není vôbec tmavý, farebne ladené. Recepcia. Veľká priestranná, voňa je tu príjemná, prostredie je také tiché. Takto sa ide von. Pred vstupom do hotela je most, bazénik a hostia sú ubytovaní aj v týchto častiach s výhľadom na more. Ale není výťah, sú to 3 poschodia. Ideme si pozrieť teraz, ako vyzerá spomínaný rezort. Martinko, čo sa ti najviac páči na tejto dovolenke? Mne sa mi páči najviac tie tobogány. Áno, aj tie si pôjdeme potom pozrieť. Na rezorte je super to, že má veľa zelene, o ktorú sa dennodenne starajú, zavlažujú. Momentálne v týchto priestoroch prebieha rekonštrukcia, tak je troška tak viacej hluku, ale ako dá sa to vydržať. Samé ubytovacie domčeky, ako vidíte, aj trojposchodové, dvojposchodové, obchodíky, optika, nejaké tie kabelky, celkom pekné, predaj topánok, šiat. Plánujeme si pozrieť aj tieto obchody. Sme zvedaví teda, že čo ponúkajú, aké sú tu ceny. Ďalej nám pokračuje cesta
týmto smerom. Tam vzadu je pláž, tu je tento spomínaný akvapark, ktorý vám tiež priblížime bližšie. Všade sú informačné tabule, kde sa čo nachádza. Aj keď je veľmi teplo, máte tu miestami taký chládok, takže sa troška viete aj schladiť a nie stále na priamom slnku. Pred nami je detský bazén pre tie najmenšie deti, ktoré by nemohli do akvaparku, ktorý je pre väčších. Ak sa vám podarí sa ubytovať v takýchto nejakých domčekoch s malými deťmi, tak tu máte krásny malý bazén so šmiklavkami a ideme na pláž. Nie je tak ďaleko, pretože všetko si viete maximálne do nejakých 10-20 minút pobehať. Je to určite výhoda. Opäť domčeky, taký troška iný štýl. Není to taká klasika, že ste ubytovaní v hoteli a na kope 300 izieb. Každý má svoj priestor. Opäť informačné tabule, ak by ste náhodou aj zablúdili, že čo kde je. Plážový bar, ktorý je otvorený od 10. hodiny až do polnoci. Bazén, v ktorom sme, priznám sa, ešte neboli. Boli sme v tom druhom bazéne. V tejto časti, bližšie k pláži, sú domčeky s výhľadom na more. Treba povedať aj to, že ak by ste chceli akože lepšiu izbu, chcete byť už pri mori, tak je za poplatok 50 eur. Posúďte sami, či by to stálo za to si zaplatiť viac. Ďalší plážový bufet, kde takisto je otvorený od 10. hodiny. V tejto časti plážového bufetu sa okrem podávania nápojov podáva od 12:30 do 16:30 hamburger, hotdog, hranolky. Musíme povedať, že tie hamburgery boli fakt veľmi dobre, chutné. Každý deň sme sa zastavili z pláže alebo z bazéna na hamburger. Hranolky mali prvý deň o čosi také horšie, ale už potom boli aj tie dobré. Aj hotdog bol dobrý. Je to aj pre tých, ktorí náhodou nechcú ísť na obed, alebo teda len tak, že chcú byť celý deň na pláži, tak aj z takéhoto jedla sa najete, aspoň my sme sa najedli. Nám to aj stačilo, pretože je dosť teplo a človek v teple inak sa stravuje. Je tu aj také detské ihrisko, ale pokým sme tu, sme nevideli deti sa hrať, pretože je to na priamom slnku a nachádzame sa na samotnej pláži. Ako vidíte, je celkom veľká, není ani taká malá, ani tá najväčšia, je taká akurát. Je momentálne asi 8 hodín, 8:30 a je tu možnosť si vybrať z ktoréhokoľvek miesta, pretože sú lehátka ešte voľné. Každý deň tu fúka dosť vietor. Není to problém, len tak pre informáciu, more má celý deň krásne vlny, na mole sú schody a dá sa ísť potom šnorchlovať, keď to samozrejme podmienky dovolia. Momentálne máme žltú vlajku, takže je to v pohode. Tie vlny sú taká paráda, pretože do určitej časti môžete sa ísť okúpať. Už potom je zakázané, pretože sú tam korálové útesy, ale nám stačí aj tento kúsok, ktorý je vyhradený na kúpanie, pretože má zhruba tak 0,5 metra. Takže netreba sa vôbec báť. Každý deň trávime kúsok času aj pri mori, pretože už aj Martinko konečne sa odvážil do toho mora vstúpiť a zotrvať tam viac ako 10 minút. Je to o niečo už lepšie. Je to asi aj tým, že tá voda tu není taká hlboká, ako sme to už spomínali. A jeden večer, alebo teda jedno poobedie, boli
obrovské vlny a jemu sa to veľmi páčilo. Fakt si to veľmi užil. Na tejto časti pláže, ak je západ slnka, alebo aj východ, ale skôr ten západ by som povedala, viete si tu urobiť krásne fotografie. Kto chce, môže si tu robiť rôzne selfie, aj panoramatické fotky. Dokážu byť veľmi krásne tie fotografie. Martinko si tu našiel svoj oddych. Momentálne si takto oddychuje. Chládku, zabalený. Vidíte, našiel si miesto, kde sa vie upokojiť, ukludniť a necháme ho chvíľočku, dáme priestor a pôjdeme ďalej. Ďalší plážový bar sa nachádza tu. Sedenia je celkom dosť. A vraciame sa touto uličkou naspäť k nášmu ubytovaniu, našej izbe. Takže tu sa robí spomínaná asi stavba. Je to oplotený takýto múr. Tam asi bude nejaký rezort, nevieme. Keď si to tak zobereme, celý tento rezort vonku je obklopený domčekmi, kde sa ľudia môžu ubytovať. Takže zase je to o niečo iné. Nemáte to ako klasický hotel. Že aj napriek tomu, že hotel má nejaké tie nedostatky, tak tento rezort vytvára pokoj. Není to také preplnené, by som povedala, ako napríklad iné rezorty, kde už ráno je chaos, ľudia, všetko, viete, bazény a neviem čo. Martinkovi to vyhovuje, lebo aj na našom samotnom ubytovaní je kľud. Chodia už upratovači, už od rána upratujú, starajú sa o čistotu izby. A teraz sme už na našej uličke, kde už pomaličky budeme vchádzať k nám na izbu. Chceme vám teraz ukázať našu izbu, ktorú sme dostali. Ako vidíte, vyzerá byť fakt svetlá a takto máme zrkadlo, takýto šatník. Takto máme posteľ. Celkom dobre sa na nej akože spalo, není problém. A takéto trámy drevené zdobia plafón a klíma nám musí fungovať neustále, pretože už to teplo je také neúnosné aj na izbe. A tu máme našu takú malú terasku. Má to vlastne ako keby také poschodie, že teda aj dole sú ubytovaní a aj hore. A my v jednom z nich sme ubytovaní.